Ahojte, ja som Katka, z Instagramu ma poznáte ako špecpe a spolu s Kidmaniou sme sa rozhodli, že vám ukážeme nejaké produkty vhodné najskôr pre škôlkarov, čiže vekovú skupinu povedzme 3 až 6 rokov. Keďže dieťa, keď nastúpi do škôlky, tak je vo veku, kedy sa ešte neorientuje v čase a teda keď mu povieme, že teraz budeš chodiť od pondelka do piatku do škôlky, pre neho to je veľmi abstraktné a preto mu pomôže, keď mu to zvizualizujeme. A môžeme na to použiť práve tento magnetický kalendár, kde môžeme postupne pridávať takéto všelijaké magnetky. Môžeme si vybrať spolu s dieťaťom, ktorý obrazok nám bude čo znázorňovať. Napríklad, ak v ten deň ide do škôlky, môžeme tam dať túto tašku. Nezabudnime tam okrem škôlky pridať aj niečo, na čo sa môže ten týždeň tešiť. Napríklad naplánujeme si spolu výlet do cukrárne a dajme si tam tento obrázok, alebo ak má nejaký krúžok, môžeme tam využiť hudobné nástroje alebo športový krúžok. Jednoducho nech sa to netočí iba okolo tej škôlky, ale aby tam mal každý deň alebo aspoň pár dní v týždni, na čo sa môže tešiť. Ďalšie, čo by sme mali s škôlkarmi, hlavne tými, čo idú do škôlky prvýkrát riešiť, sú ich emócie. Keďže dieťa nie vždy tú emóciu vie popísať, ako sa cíti, môže mu k tomu pomôcť obrázok a na to môžeme využiť zase túto hračku. Nachádzajú sa tu tváre, na ktorých sú znázornené rôzne emócie. Fajn, keď si to predtým spoločne pomenujeme, že ktorá tvárička asi akú emóciu vyjadruje. A potom, keď dieťa ráno odchádza do škôlky, môžete si spolu ukázať, ako sa momentálne cíti. A to isté môžete spraviť, keď sa z tej škôlky vráti. Nemusíte sa ho pýtať, ako sa máš, ako bol v škôlke, ale len nech vám ukáže, ako sa cíti a podľa toho už vy viete, čo bude ďalej potrebovať. Je fajn ich naučiť tie emócie aj pomenovávať, ale nie vždy dieťa má chuť sa s nami rozprávať a tak toto môžeme využiť, že nám to len ukáže a nemusí o tom rozprávať. Je dobré nepýtať sa dieťaťa celý deň o tom, prečo je smutné, čo sa mu v škôlke páči, čo sa mu nepáči. Niekedy si dieťa od tej škôlky potrebuje aj oddychnúť a nepočúvať len celý deň o tom, čo robilo, ako robilo a prečo robilo. Využijeme to, že nám ukáže, ako sa cíti na to, že sa budeme spolu ďalej hrať, alebo pôjdeme radšej vonku, pôjdeme na nejaký výlet, spravíme si spoločný čas, ale nemusíme sa rýpať v tom, prečo sa tak cíti. Ak nám napríklad ukáže, že sa cíti smutný, nemusíme zisťovať hneď prečo, ale venujme mu radšej našu pozornosť. Jedným zo spôsobov, ako sa po škôlke dieťa môže uvoľniť a mať taký príjemný čas, je zvoliť nejakú kreatívnu sadu. Nemusíme za tým vždy vidieť len tréning jemnej motoriky, ale naopak to, že dieťa sa pri tom sústredí len na to, čo robí a tiež má pri tom svoj oddych, pretože ono svoju škôlku alebo školu môže považovať za prácu a doma si naozaj tiež potrebuje oddychnúť. Táto kreatívna sada obsahuje papieriky, ktoré sa najskôr nastrihajú a potom sa nalepia. Ak máte staršie dieťa, môžete nožničky vymeniť za ostrejšie a pôjde im to tak ľahšie. Ak máte doma prváčika, ktorý sa práve chystá na svoj prvý veľký deň, určite je to veľký deň aj pre vás a máte množstvo očakávaní. Napríklad aj, že dieťa príde do školy, rýchlo sa naučí písať, čítať, pôjde mu to všetko ľahko a bude to iba zábava. Tak bohužiaľ to nie vždy tak býva a dieťa, keď vhupne do školy, tak najskôr ho čaká také prípravné obdobie. Počas toho sa učia čiary, zoznamujú sa s písmenami a niekedy je toho naraz veľa, lebo v škole to tempo nevedia prispôsobiť úplne každému žiakovi a tie písmenka sa môžu začať mýliť. Nejde o to, aby si dieťa hneď všetky písmenka zapamätalo naspamäť a aby nemalo žiadnu oporu vizuálnu, lebo nemusí to hneď loviť z pamäte. Lepšie je, ak sa práve že na každom rohu s tými písmenkami stretne a bude ich mať stále na očiach, a tým pádom si ich lepšie zapamätá. Nemusíme teda od dieťaťa hneď vyžadovať, aby všetko vedelo z hlavy, ale pomôžeme mu napríklad takýmto plagátom, ktorý mu nalepíme k jeho pracovnému stoliku a vždy, keď bude loviť z pamäte nejaké písmenko, môže si tým pomôcť a nemusí byť tak v strese, že si to nepamätá. Na plagáte je vždy aj obrázok, napríklad autobus, teda začína na písmeno A a tým si vie pomôcť, keď si nevie spomenúť na ten tvar daného písmenka. Náš školáčik sa okrem písmen zoznámi aj so
s matematikou, s číslami a so základným počítaním. Najskôr je to, myslím, do 5, neskôr do 10 a starší školáci aj do 20. A celú túto škálu pokrie práve táto spoločenská hra, ktorá je fajn na to, že dieťa nemusí vnímať matematiku ako len pracovné zošity, ale aj cez hru a aj to, ako matematika funguje v reálnom živote. Čiže táto spoločenská hra je o tom, že pomáhame poštárovi nájsť známky v danej hodnote, ktorú potrebuje. Robia sa tam rôzne kombinácie číselné, teda dieťa sa učí rozklad čísla najskôr do 10 a neskôr, keď je starší, tak aj do 20. Môžete to využiť aj ako spoločne strávený čas pri hre, kde si dieťa zároveň zopakuje tieto príklady a lepšie sa mu to uloží do hlavičky. S čím dieťa najčastejšie bojuje na začiatku školského roka, tak je to rozhýbať ruku. Môže sa stať, že príliš tlačí na ceruzku, že ten pohyb nejde tak ľahko, ako sme si predstavovali, že tá ruka je akoby tvrdá, svaly nie sú poriadne rozhýbané a v škole toho písania čiarok, vlnoviek a rôznych takýchto tvarov majú dosť, preto by sme doma mohli na to ísť troška inak a zvoliť zase napríklad kreatívnu sadu, kde si vytvárajú rôzne obrázky. Pomocou týchto tub vytvárajú rôzne bodky, ktoré podľa toho, ako tubu silno stlačia, sú buď malé alebo veľké, čiže musia sa naučiť ovládať svoju silu, aby vedeli ten obrázok vytvoriť. Pri starších školákoch, keď sa bavíme, tak od 3. ročníka vyššie sa často stáva, že prídu do školy a hneď sú hodení do vody s tým, že tento týždeň vás čaká také opakovanie, hneď si napíšeme písomku a dieťa ešte ani nevie, že skončili prázdniny a už sa od neho očakáva, že vyloví z pamäte všetky vedomosti. Preto je fajn si možno ku koncu prázdnin zopakovať napríklad násobilku, pomocou takéto hry, kde na jednej strane je príklad a na druhej strane je správna odpoveď, čiže dieťa vás k tejto hre ani nepotrebuje, nemusíte ho kontrolovať a môže sa s tým prehrať same a zároveň si tú násobilku zopakovať. Okrem násobilky budú loviť z pamäte aj vybrané slova. Na to, aby si ich zopakovali, môžete využiť tieto kartičky, kde je slovo napísané aj zobrazené na obrázku. Čiže deti, ktoré napríklad majú lepšiu vizuálnu pamäť, tak keď budú tie vybrané slova loviť z pamäte, tak si to môžu zapamätať aj podľa obrázkov a potom si už iba rozpomenú, ako tá kartička vyzerala a budú vedieť, aké slová na nej sú. Túto spoločenskú hru Krajiny sveta by som rada odporúčila aj pre pani učiteľky, ktoré majú deti aj na 2. stupni alebo učia geografiu, ale kľudne aj pre menších školákov. Tam totižto obrázky s vlajkami, napísané ich hlavné mestá a využila by som túto hru na to, že by som vyzvala deti, aby nám povedali, kde boli cez prázdniny, v akých krajinách, aby nám o tej krajine niečo povedali a aby sme sa tak spoločne vrátili k prázdninám a aj sa zároveň dozvieme, kde kto bol, čo nové zažil a môže to byť tak príjemne strávený čas aj v škole, nielen doma. Dúfam, že sa vám tieto videá páčili a budeme veľmi radi, ak nám do komentára napíšete tip, akú tému by sme mohli spracovať na budúce.